milovaní bratia a sestry, dobrovoľníci, dobrovoľníčky našich charít a súčasne aj dnes pútnici, lebo sme na 16. púti. Tiež chcem poďakovať otcovi biskupovi Stanislavovi, že Rožňavská diecéza a konkrétne to jeho sídlo diecézy Rožňava sa stalo po prvýkrát miestom celoslovenského stretnutia charít. A môžem povedať, že je to značkové. Vy, ktorí chodíte aj z iných charít, však zo Slovenska a myslím, že aj zo zahraničia, že neviem, to je level postavený tak vysoko, že my ostatní budeme asi len podliezať. Že či to ešte aj vyššie potiahneme, neviem, lebo vďaka aj mestu, aj myslím, že všetkým ostatným, pani riaditeľke charity, aj, všetci, myslím, že to, čo aj ja vidím a čo aj mne hovoria, že je to výnimočné. Takže Pán Boh nám doprieva. Takisto viem, že ste sa modlili k nejakej Kolesárovej, že kým bude trvať púť, aby to vydržalo. Takže myslím, že máme dobrú ochránkyňu a Matku Božiu, ktorú tu uctievame ako Rožňavskú tiež, lebo ten plášť tak prekryla, že nám je aj fajn, však? Nie je nám ani zima, ani horúco, ani nefúka. Jednoducho, lepšie nám nemôže byť. No skúsme teda, keďže sme spoločne putovali, lebo je to spoločná cesta k dobru a k takému aj duchovnému rastu každého z nás, pouvažovať trošku o tom, čo vlastne znamená, že sme tu takto pospolu. Že ste prítomní zamestnanci našich charitných pracovísk z celého Slovenska je veľmi dôležité. Ale dôležité je to stretnutie, že sa koná práve 27. septembra, keď cirkev si spomína na svätého Vincenta de Paul, ktorý je patronom charitatívnych diel a pomoci chudobným. Takže, hoci je to na futbalovom štadióne, lebo to sme ešte tiež nemali však, ale myslím, že o to môže byť akosi také aj veľkodušnejšie, radosnejšie, pokojnejšie, aby sa ukázalo, že tá služba, ktorú robíte vy, aj keď nikdy nebude ocenená, a vždy to bude len tak, ako si trpené, sme veľmi potrební a veľmi záleží, aby sme tiež tým ani netrpeli, že sme chudáčikovia, ale aby sme si nejako nenamýšľali, kto sme my. Ale skutočne ako tí, ktorí sú nasledovníkmi určitým spôsobom aj tej činnosti charitatívnej svätého Vincenta, aby boli sme naplno nasadení v službe. Svätý Vincent de Paul na výkriky biedných a tých, ktorí boli vtedy, v tom čase už naozaj vyhnaní na perifériu, on odpovedal osobnou skúsenosťou. Priblížil sa k ním, v sebe objavil a určitým spôsobom aj prežil, zakúsil blízkosť, prítomnosť Ježiša Krista, ktorý je ohlasovateľ, evangelizátor, lebo ohlasujeme jeho dobrú novinu, evangelion stále, a zároveň je sluhom chudobných. Sám povedal, neprišiel slúžiť, ale on neprišiel dať sa obsluhovať, ale aby slúžil. No a tak aj vy, milí charitáci, lebo myslím, že vám to tak môžem povedať, patríte tiež Bohu a jeho prozreteľnosti. Akýmkoľvek spôsobom, každý osobne, ale je dôležité, aby ste spoznali aj vy jeho zámery v prvom rade s vami, lebo to sa potom odzrkadli v tom vašom postoji, v tej vašej službe voči druhým. Aby ste to nerobili ako musím, ale aby to bola trošku taká radostná služba, lebo viete, latinská axioma Deo servire regnare est, že slúžiť Bohu, podriadiť sa Bohu, znamená vlastne vládnuť, kráľovať.
ale v tom opravdivom slova zmysle, že to nie je panovanie, ale to je dvíhanie druhého. Takže som vám vďačný, že to takto robíte. A práve na základe modlitby, osobného kontaktu s Bohom, aby ste aj vy boli takí, ako sme to počuli v dnešnej modlitbe dňa, apoštolsky zapálení. Viete, lebo to je dôležité. Prečo? No lebo aj nad nami je duch Pánov. On nás pomazal ohlasovať evanílium chudobným. Viete, to nie je ani tak, že chytil som job. Nie. Uvedom si, Boh tak ti dôveruje, že pozval ťa do tejto služby. Takže skúsme s takým osobným nasadením uskutočňovať tú duchovnosť svätého Vincenta. Budovať si vzťah k Bohu, na ktorého sa máme obracať s pokorou a ktorú máme predkladať aj všetky tie priania, možno aj ťažkosti, bolesti tých druhých, ale zároveň aj na tej rovine horizontálnej vzťah k človeku, na ktorého nemáme pozerať cez jeho vonkajšok, či má nejaké značky, tituly a neviem čo všetko, ale na jeho dôstojnosť, ktorú má pred Bohom, aby sme pozerali na neho očami Ježiša Krista. Lebo svätý Vincent to často zdôrazňoval, vidieť v ňom tvár Ježiša Krista. A v dnešnom evanjeliovom úryvku zaznamenáva Ježiš otázku, ktorú kladie učeníkom. Za koho ma pokladajú zástupy? U Lukáša je to v trošku inej verzii, inakšie, ale nie je nám to cudzie, lebo viete, nazbierať rozmanité informácie o niekom, no to nie je až také ťažké, však? Lebo klepy idú stále. A my tomu sami prihrávame. Ale Ježišovi učeníci tiež pohotovo odpovedajú na otázku o tom, čo si o Ježišovi myslia druhí. To sme aj my, v tom sme zbehli, však? Toto si takýto, tamto. No, lebo aj my chceme, aby nejaká tá polievočka bola prihriatá, aby jej nás voľa kto tak, však, no, to je to ľudské. Lenže, viete, tieto znalosti nestačia. Ježiš na toto až tak veľmi nedbá. To totiž vedia zvládať aj nepriatelia. Aj tým určitým spôsobom, ktorý nám nefandia. My sme to vo včerajšom evaníliu, ktoré bolo, lebo túto 9. kapitolu Lukášovho evanília čítame na pokračovanie. Včera aj Herodes sa dopytoval na Ježiša, však? Čiže toto je bežné. Petrova odpoveď, ktorá je už o niečo hlbšia, ale tiež mu nestačí. Za Božieho Mesiáša. Áno, priznal. Lenže Peter je učeník. A keď veľmi sa chcel motať popred Ježiša, lebo my si tak keď myslíme, že sme šikovnejší, mu povedal, táhni za mne, hej? A dokonca mu ešte dal Satan, diabol, hej? Nemotaj sa mi tu, pekne poď za mnou a nasleduj ma. Teda Ježišov učeník má vedieť, že kráčať za Ježišom znamená čo? Každodenne zobrať svoj kríž. A to už nie je o pretrčaní. To je o nasledovaní. A to znamená prijať a mať účasť na Ježišovom utrpení, na jeho smrti, ale aj na vzkriesení. Tieto skutočnosti máme aj my prijať. Ja sám som to prežil a vy mnohí, keď bol COVID, alebo aj rôzne pán vás navštívil, viete, aké je to vtedy náročné. Lebo akokoľvek, všetci si myslíme, že čo si znamenáme, však. Ale keď sme tak ako si zrazení, nie na kolena, na bradu, asi nič. Zrazu zbadáme, že pod nami je ešte Ježiš. My sme všetci nad tým. Lebo on sa tak uponížil, že sa nám stal podobný vo všetkom okrem hriechu. Ešte, ktorí ste už boli vo Svätej Zemi, viete, že zostúpil na zem, kde geograficky je najnižšie obývané. Kde je obyvateľstvo? 200 metrov pod hladinou Stredozemného mora. To viete však. Čiže, rozumiete? Takto sa nám vo všetkom Ježiš ponížil, ukázal, kto je on, jeho veľkosť. Ale prečo?
preto, aby nás všetkých pozdvihol. To, čo diabol sľuboval v raji, budete ako Boh. To je podvod. Však on je otec lži od počiatku. Keď mi budeš slúžiť, keď budeš robiť to, čo ja budem chcieť, takto sa človek nikdy nestane Bohom. A preto, že sme babráci, že to naletíme na takúto všelijakú reč, Ježiš, preto lepšie povedané, Otec, Trojica, tak miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna, pretože nás miloval, aby sa stal jedným z nás a aby nás pozdvihol, grécky otcovia to hovoria, aby nás zbožstvil, aby nám dal účasť na svojom Božom živote. To je to, že budeme naozaj Boží a my od krstu sme Boží. Samozrejme, ak si to viac uvedomíme, že sme jeho učeníkmi, že sme jeho nasledovníkmi. No lenže, viete, toto prijať, to nie je o tom, že budem zožíhať slávu. Preto, keď Ježiš im o tomto rozprával, lebo im povedal, čo všetko ho čaká v Jeruzaleme a hovorí o svojom utrpení, o kríži, o smrti, vtedy im povie vetu, a to sme tiež počuli v tomto dnešnom úryvku, dôrazne im prikázal, aby o tom nikomu nehovorili. Viete, to nie, že my sme machri, lebo my to vieme. To nie je o tom. My, keď nasledujeme Ježiša a to prežívame, nie ústami budeme hovoriť, ale náš život bude ukazovať. A tak som vám veľmi vďačný, lebo niekedy sme možno chytrejší, všakže aj tie ústa nám idú rýchlejšie, lebo radi sa pochválime. Ale ešte viac nech za nás hovoria skutky, lebo to nikto nevie. Ani to, keď slúžite druhým, ani to, keď robíte presčasy, ani že to príde v noci, že to príde vtedy a vtedy, keď rozumiete, aby ste neboli nešťastníci, ktorí musia, ale aby ste boli vďační, že Ježišu, môžem ti slúžiť. Vo vďačnosti ty si ma povolal a chcem do tejto služby sa naozaj naplno nasadiť. No lenže kríž nie je totiž nejakou epizódkou, že budeme krásne o ňom hovoriť a všelijaké, ako ľudia dávame aj symbolicky vyjadrujeme, že napríklad mladí ľudia, viem, že keď je vo pôstnom období, že napíšu si svoje nedostatky a potom to dávajú na kríž, že Ježiš to všetko, on je spasiteľ, on je vykupiteľ, on to všetko berie, premieňa a posvecuje. Ale to nie sú len epizódy, ale aby to bolo ako si takéto naše rozhodnutie, že chcem kráčať za tebou. A keď sa mi druhí budú posmievať, ono to totiž vedie tiež k tomu. Kríž spočíva v láske. Nie v tom, že budeme o ňom rozprávať, ale že ho príjmeme a tým pádom sa naozaj vystavujeme aj posmechu, aj nepochopeniu. A napokon vy to vidíte, lebo aj naša spoločnosť, my sme na periférii. O tých ľudí, o ktorých sa spoločnosť by mala starať, sa nestarajú. Za to, že vy túto službu robíte, ste boli nedoceňovaní a stále ste nedoceňovaní. A to je jedno, či bola vláda taká, alebo inakšia. Vy, ktorí ste už trošku starší v tejto službe, viete, že to bolo vždy len na periférii. Ale vďaka vám, že napriek tomu slúžite. A nie ako nešťastníci, ale ako ľudia, ktorí môžu hlavu zdvihnúť a môžu s hrdosťou povedať, slúžim Ježišovi. Nie som poplatný žiadnemu takému alebo inému politikovi, či sa nám priklepnú toľko, alebo menej, alebo viac. To nie je dôležité. Dôležité je Ježiš Kristus, pre ktorého slúžime. A tak naozaj vďaka vám za všetko, čo tým, že darujete seba, nebojíte sa. Nebojíte sa ani posmechu, ani toho niekedy nepochopenia a niekedy aj toho kríža, ktorý bude a stále je potrebné niesť, lebo tým zároveň akoby
búrate tú temnotu, tú noc všetkého toho nepochopenia, nenávisti, zloby, spôsobenej hriechom človeka a niekedy aj naozaj nevraživosťou nepriateľov zlého. Ale my to premieňame. My to premieňame, pretože sme postavení na skale. Náš základ je veľmi pevný a my vieme, že patriť do Ježišovej cirkvi znamená postavený na skale a brány pekelné ju nepremôžu. Nech teda na tomto je postavený život každej a každého z vás. A našou, tí, ktorí sme pozvaní ešte viac, ako si nie len za učeníkov, ale aj za ohlasovateľov evanília, čo do určitej miery máte robiť aj vy, aby sme vás povzbudzovali, aby sme vás dvíhali, aby sme spolu s vami kráčali všetku tú ťarchu obyčajného, každodenného života, ale potom vedeli využiť aj takéto stretnutia, ktoré potešia srdce, ktoré z tej blízkosti, že vidíme vaše tváre, že môžeme s vami počítať, to nás zároveň všetkých spoločne dvíha, aby sme boli Boží a aby sme boli darom a požehnaním pre tento svet. Amen.